Čaute, moje meno je Finger a dnes som si pre vás prichystal videjko s názvom Len rožok s maslom. Dúfam, že sa vám bude toto videjko páčiť, je to len tak narýchlo, čiže nič extra, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ak hej, určite to ohodnote lajkom. Takže nie je na čo čakať, poďme na to. Takže to by bolo tu vo videjku všetko. Ak chcete vidieť viac takýchto debilných videí, určite nezabudnite dať like. Lajkujte, komentujte, odoberajte a zdieľajte kade tade. Ďakujem. Majte sa.